Okná a dvere sú nielen esteticky, ale aj technologicky jednou z najdôležitejších súčastí konkrétnej stavby a preto je potrebné klásť na niečo najväčšie nároky. Internorm je medzinárodne pôsobiaca značka, ktorá tieto nároky na kvalitu, dizajn a inováciu kladie na prvé miesto. A preto vám už viac ako 80 rokov prinášame najlepšiu technológiu detailu, precízny dizajn a dokonalú montáž. Zárukou špičkovej kvality je okrem vlastného výskumu, najmodernejších výrobných hál, praxou overených špecialistov a ostatných vlastností našich produktov aj fakt, že 100% výroby je sústredených v susednom Rakúsku. Nie nadarmo je Internorm číslo 1 na európskom trhu a tým udáva trendy a stanovuje kritériá pre výrobu a montáž okien. Pre Internorm je charakteristický široký sortiment produktov najvyššej kvality. V ponuke majú svoje stabilné miesto plastové, plasthliníkové a drevohliníkové okná či vchodové dvere z hliníka a drevohliníka, všetko odstupňované v troch dizajnových štýloch ako Studio, Home a Ambient. Vysoké izolačné nároky a bezpečnostné štandardy nad rámec technologických noriem spĺňajú trojité sklá Solar so špeciálnym pokovaním. Pre bezchybné dlhodobé fungovanie a teda vašu maximálnu spokojnosť je nevyhnutná odborná montáž. Na tom si zakladáme. Preto garantujeme zabudovanie okien a dverí jedine profesionálne školeným personálom. Internorma je práve z dôvodu dodržiavania noriem, predpisov a zohľadňovania stavebno-fyzikálnych zásad držiteľom certifikácie First Window Partner. Kvôli výborným referenciám našej spoločnosti sme rozšírili ponuku aj o ďalšie produkty tieniacej techniky a marky z popredných európskych značiek Schlotterer a Markilux. Navštívte preto ešte dnes pobočku Internorma na Slovensku v Bratislave na ulici Pri Strelnici 1, kde vám radi pomôžeme, ochotne poradíme a v rozsiahlom showroome si na mieru vyberiete produkty, ktoré sa vám najviac páčia. Spoľahnite sa na kvalitu produktov a vysokú kompetenciu služieb od poradenstva cez montáž, údržbu a servis. Pretože s nami získate bezpečnosť, spoľahlivosť a dlhú životnosť. Ak sú oči oknom do duše, tak okná a dvere Internorm sú dušou vášho domu.